Ahoj, kto si? Volám sa Jaroslav Patko, mám 19 rokov. Prišiel som sem z mesta Humene, to je nedaleko. Toto je moja druhá súťaž, včera som bol na prvej. Vyhral som kategóriu do 80 kg juniori a dostal som sa do finále dnes. Blahoželám, šikovný 19-ročný mladík. Prečo si sa rozhodol robiť kulturistiku? No tak, rozhodol. Cvičím už asi 4 roky a chcel som vždycky skúsiť to na podiu, ako to je. Každý mi hovoril ako ľudia a priatelia, rodina, že mám na to. Som sa preto asi narodil, tak som to skúsil a vydarilo sa. Kto je tvoj tréner, za aký klub súťažíš? Súťažím za klub Mozolany Trainings. Trénera nemám, pripravil som sa respektíve sám, ale pomáhalo mi veľa ľudí. Chceš niekoho vypichnúť? Vanessa Hrubovčáková. To je veľmi pekná výpomoc. No. Aké máš dnes očakávanie? Tak každý mi hovorí, že mám na to vyhrať aj to finále, tak uvidí sa, dám do toho všetko a budem rád. Ja som už teraz šťastný, že som sa dostal aspoň do toho finále. Je to obrovský úspech. Chceš ísť ešte na nejakú inú súťaž túto sezónu? Tak túto sezónu nie, ale dúfam, že na jeseň sa dostanem do reprezentácie a potiahnem to ďalej. Dnes je tu Dennis Wolf. Čo na ňo hovoríš? Je to chlapek. Vždycky som chcel vidieť kulturistu, ktorý bol na Olympii. Nikdy som v živote nič také nevidel, tak a je to môj sen. Tak dúfam, že sa s ním dneska stretnem. Je to zároveň aj tvoj vzor? Je, jasné. Pozerám na chlapi, všetko. Zo slovenských kulturistov, kto je tvojim vzorom? Vzorom? Štefan Haulík a Jaroslav Horvát. Prečo práve oni dvaja? Možno tým, že sú aj východňari, ale aj tým, že tak na mňa pôsobia. Štefan taký normálny chlapík, ako keď pozerám videa a veľmi sa mi páči. A Jaro Horvát je legenda ako slovenskej kulturistiky. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a ja ti držím veľmi palce. Ahoj. Ďakujem vám, dovidenia.